Milí priatelia a priaznivci dobrej hudby, volám sa Matej Arendárik a dovolujem si vás srdečne pozvať na svoj klavírny recitál, ktorý sa uskutoční 16. júna o 19. hodine vo Veľkej koncertnej sále Slovenskej filharmónie. Na koncerte zaznie 6 klavírnych kusov opus 118 Johannesa Brahmsa a známy cyklus obrázky z výstavy Modesta Petroviča Musorgského. Keďže sa nám už korona opatrenia postupne uvoľňujú, tento koncert sa uskutoční aj za prítomnosti publika. Teším sa na vašu účasť, či už v koncertnej sále Slovenskej filharmónie, alebo u vás doma pri obrazovkách.